più una 1640 metrov a costa do 27 000 korun. Na starší koně s piatimi aktérmi trošku zaostáva miestna lovička Chroma Victoria, naopak dopredu vypálil ten pár Unkas, na druhom mieste je Matchmatch IDS, tretí je veterán Winterboy, na štvrtej pozícii je pravá kríka zatočila Robidlu, teraz to má problémy Winterboy, ktorý cvála po dvúku a Jaroslav Dobrovoľný ho musel zrovnať, je na poslednej pozícii, to je šanca pre Unkasa, reprezentanta stajne Vávra Chropine 2 s Pavlom Vávrom, ktorý si vypracoval mierny náskok, konec po prvý raz skúšovne pred cieľom. Na druhom mieste je spolupavorit Magic Match IDS, dôstajný Lukas s Janom Maškom. Tretia už je Rudy Blum, Frajer Ostrava, Vyši Svobodom. Na štvrtú pozíciu sa dotiahla debutantka na českých dráhach Chroma Victoria, zostajne z Oko Resero s Mikolom Volkom a v kontakte je už aj po chybe zrovnaný Matador Winterboy, zostajne Fit Horse CZ Total s Jaroslavom Dobrovoľným. Takzvanom husom po chode kone vybiehajú na protiváhu stenu, v čele stále Unkas, Magic Match IDS so stiahnutými ušami, už sa rúti k nemu, Jan Laška mu teraz začal pobádať a Magic Match IDS už ide druhou stopou na úroveň lídra, Ruby Blue ide veľmi dobré a mohla by konečne po dlhej pauze sa naplno presadiť pre stajňu KR Ostrava. A z Chroma Victoria zostáva na štvrtej pozície, trošku stratil Winterboy a teraz tam má problém v obluku Ruby Blue aj ďalším koňom Mibodovský, takže dvojica koní bude bojovať o triumf. Unkas v čele, ale vedľa neho Slonka už má prvnahu Magic Match IDS, kôň ktorý mimoriadne napreduje, víťaz druhé strádu sa snaží dosiahnuť štvrté víťazstvo v sérii Jan Laška, súte vlastného zarezného zvania Unkas opäť odchádza od Tulmerov a bude to jasná preváha. Dekorácia Magic Matcha IDS, gratulácia pre Jana Lašku a stajňu Lukas, ktorá nesie meno Laškovho vnúka Lukáša Blízu. Česné ceny rozdal Ježiš Príka, prezident Českej kusáckej asociácie. Blahoželáme víťaznému týmu.